je práve šurianský Jarak, koník s francúzským sufixom, 8-ročný hnedák Valách, ktorý patrí Lokotransu Slovakia podnikateľa Tibora Cvika, je v tréningu Jana Cagáňa v Šuranoch a v sedle sa predstaví jockey Martin Cagáň. Jarak poniesie 70,5 kg. Naposledy víťazný v Šuranoch. Absolvoval 2 steeplechase štarty na slovenských dráhach, raz v Bratislave, kedy v apríli nedokončil po páde jazdca, a potom v Šuranoch, kedy o zadržaných 15 dĺžok úspel na domácej dráhe. Na svojom konte má aj dosť cez prútené prekážky, 6 z nich absolvoval vo svojej domovine vo Francúzsku, 2 tu na Slovensku s bilanciou 2 umiestnení. Jarak teda poniesie štartové číslo 1 a je to bez osporu aj do budúcnosti veľmi zaujímavý prospekt slovenských prekážkových dostihov. Štartové číslo 2 má Prince of Lyra, 6-ročný ryšiak Valách. Patrí stajni, dostihovej stajni Joky Ilíková a je v tréningu Kateřiny Ilíkovej v Penčiciach. Amatér Jan Ilík bude v sedle, nesie na hmotnosť 72 kg. Prince of Lyra má za sebou 7 steeplových štartov. Zvíťazil jedenkrát v Brne pred 2 rokmi na 3400 metrov v steeplechase dostihov najnižšej kategórie. Štartové číslo 3 má Magneticable. Francúzsky rodák, 4-ročný Beluš Valách zo dostihovej stane Meridian. Je v tréningu Štepánky Miškovej v kolesách Ukladrub a v sedle sa predstaví tradične jockey Jaroslav Miška, nesie na hmotnosť 67 kg. Magneticable má na svojom kariérnom konte len jeden štart a síce v apríli v Pardubiciach sa prebehol v prútených prekážkach z 8 z 12 štartujúcich. Nad ťažšími skokmi v steeplechase je to jeho debut, ale je príslušníkom renomovanej stajne a renomovaného na prekážky zameraného realizačného tímu. Štartové číslo 4 má Hakimpur, 6-ročný hnedák Valách, Pomuhara z Hanaky a patrí dostihovej strane Millennium rodiny Gučíkovcov a je v tréningu Jaroslava Brečku v Javorci. Jockey Pavel Složil, mladší, bude v jeho sedle, nesie na hmotnosť 70 kg. Hakimpur štartoval v steeplechase len jedenkrát, umiestnil sa na blízkom 3. mieste pri svojom debute na ťažšími skokmi tu v apríli v Starom Háji. Vtedy takisto so svojím stálym jazdeckým partnerom posledných štartov jockeym Pavlom Složilom mladším, s ktorým nazbieral 3 víťazstvá, všetky 3 v prútených prekážkach. Takisto má tento koník na svojom konte aj 4 rovinové víťazstvá, takže je to rozhodne rovinovo kvalitný kôň. Štartové číslo 5 má Norton Fighter, 5-ročný hnedák Valách, patrí stani Aga Vlachovice, Libora Garguláka. Tréner Radek Holčák ho pripravuje vo Veľkých Karloviciach a jockey Lukáš Matusky bude v sedle, nesie na hmotnosť 70 kg. Rovnako ako Hakimpur aj Norton Fighter má na svojom konte len jeden steeplechase štart, ktorý v Brne premenil na totožne s Hakimpurom 3. miesto. Norton Fighter vyhral 1 prútené prekážky a síce v minulom roku v auguste pardubické prúdky 4. kategórie. Ševerný so štartovým číslom 6 štartovať nebude. Štartové číslo 7 má Ladin. Ladin je už 12-ročný hnedák Valách, patriaci stani Rovina AS Hulín a je v tréningu Hany Kabelkovej vo Vápenom Podole. Jockey Marek Stromský bude v jeho sedle, nesie na hmotnosť 70,5 kg. Ladin je veľmi skúsený steepler, nazbieral z 30 štartov 1 víťazstvo a až 25 umiestnení. Veľmi málokrát obíde tzv. Bez peňazí. Zvíťazil na 4300 metrov pred 5 rokmi v Pardubiciach, ale odvtedy je stále veľmi blízko. Je to príslušník úzkej šprinterskej špičky, koní, ktorí štartujú najmä na centrálnom prekážkovom závodisku našich západných susedov v Pardubiciach. V Poplerovom memoriáli hlavných šprinterských dostihov celého ročníka sa pravidelne umiestňuje na dotovaných pozíciách. 2x druhý, 1x štvrtý, 1x piatý. Z tohto pohľadu rýchly a skúsený kôň. A bolo štartované
Štart najlepšie zachytili Jarak a okamžite po odmávnutí získal výhodu 5-6 dĺžok pred svojou konkurenciou. Kone mieria na prekážku číslo 14 Horný živý plot, ktorý bude súčasťou kurzu 3-krát. Celkovo 14 prekážok absolvujú kone. Nebudú to tie najobťažnejšie, ktoré sú tu v areáli, ale kone pobežia 2-krát diagonálu. Kompletnú nasleduje malá vodná priekopa, vedie stále Jarak na druhom mieste. Northern Fighter, priebežne tretí Ladin, na štvrtom mieste Hakimpur, Magnetic Cable na 5. mieste a pole uzatvára Prince of Lyra. Pole roztiahnuté do 15 dĺžok za vedenia Jaraka s Martinom Cagáňom v oranžovom drese Lokotransu. Priebežne druhý cvála Northern Fighter v žltočiernom pod rukami Lukáša Matuského, dvojnásobného víťaza Veľkej Pardubickej. Tretí je Hakimpur, favorit do Stihovy osedle, je takisto víťaz Veľkej Pardubickej, žokej Pavel Složil mladší. Na 4. mieste v týchto chvíľach Ladin, v jeho sedle veľmi skúsený prekážkový český žokej Marek Stromský. Nasleduje Magnetic Cable s žokejom Jaroslavom Miškom a na poslednom mieste s miernou stratou na predposledného koňa je Prince of Lyra za amatérom Janom Ilíkom. Kone smerujú na malý živý plot, prekážku číslo 10, prekážku, ktorú poznajú ako skúšobný skok a nasleduje veľký živý plot. Zatiaľ je to skokanský bez problémov. Pole v dobrom tempe, vedie šuriansky víťaz Jarak. Tam vyhral zadržanie o 15 dĺžok, ale samozrejme v oveľa menšej konkurencii ako tu v cene Nestora. Jarak pred Northern Fighterom, Pavel Složil posúva už bližšie Hakimpura k čelu dostihov. Hakimpur teraz druhý, Northern Fighter priebežne tretí, potom je tam Magnetic Cable a Ladin, tvoriaci dvojičku na 4. 5. mieste. V závere štartového poľa je stále Ryšiak Prince of Lyra s Janom Ilíkom. Kone dokončili jednu diagonálu a nasleduje druhá. Takže opäť malá vodná priekopa, alebo malá priekopa a malý Bullfinch na diagonále. Vedie stále Jarak. Teraz tam zadrobčil pred malou priekopou a na chvíľku ho v čele vystriedal Hakimpur a Northern Fighter, ale Jarak sa tam opäť vracia, navigovaný Martinom Cagáňom. Druhý teda Hakimpur, veľmi aktívne pôsobiaci, trojnásobný prútenkársky víťaz, je vedený žokejom Pavlom Složilom mladším, s ktorým 3-krát zvíťazil. Tretí je Northern Fighter s Lukášom Matuským a dopredu sa posunul už aj doposiaľ posledný. Prince of Lyra, Ryšiak je teraz 4., za ním Ladin a Magnetic Cable nováčik nad ťažšími skokmi. To bude mať naozaj v tejto konkurencii ťažké. Vedie Hakimpur a Jarak. Hakimpur, Jarak a Northern Fighter. To je prvá trojica koní. Snažia sa odpútať od zbytku štartového poľa a mieria na dokončenie diagonály a už do cieľa. Do cieľa to máme 4 skoky celkovo. Hakimpur, Jarak v čele. Na 3. mieste Northern Fighter. Ladin sa ujíma 4. miesta. A máme tam pád. A padá práve Jarak. Jarak sa Martinom Cagáňom. Zdá sa, že koňovi sa nič neslo, verme, že ani jazdcovi nič. Razom sa v čele ocitol Hakimpur a za ním Northern Fighter, tretí je Ladin. Tak ani v druhých prekážkových dostihoch nie sme celkom bez incidentu, verme, že nič ďalšieho sa nestane. Štvrtý je Prince of Lyra na 5. mieste, Magnetic Cable teraz skočil veľký živý plot a my smerujeme do rozhodujúcej fáze dostihov, do záverečnej fázy. Už len jediná steeplechase prekážka, ktorú má teraz Hakimpur za sebou. Hakimpur a Northern Fighter. Dobre, tam útočil Ladin a ten sa posúva teraz cez Northern Fightera alebo blízko k nemu a budú spoločne bojovať o druhé miesto, pretože náskok Hakimpura je pomerne výrazný. Hakimpur ako prvý neohrozene na výbehovú prútenú prekážku, ktorú absolvuje úspešne. A pred Hakimpurom je posledných 250 metrov a toto bude defilírka. Pavel Složil bude mať čas nielen vyjazdiť Hakimpura, ale ešte aj pozdraviť tribúny. O druhé miesto bojujú Northern Fighter a Ladin, ale súvereným víťazom ceny Nestora sa stáva Hakimpur, PDS Millennium a tréner Jaroslava Brečku pod Pavlom Složilom mladším. Vyhrá Hakimpur, na druhom mieste Ladin pekným finišom. Tretí Northern Fighter a na 4. mieste dobehne ako posledný kôň v dostihoch Prince of Lyra. Spadol Jarak a do cieľa sa nám nepozrie ani Magnetic Cable. Budú spoločne bojovať o druhé miesto, pretože náskok Hakimpura je pomerne výrazný.
Hakimpur ako prvý, neohrozene na výbehovú prútenú prekážku, ktorú absolvuje úspešne. A pred Hakimpurom je posledných 250 metrov a toto bude defilírka. Pavel Složil bude mať čas nielen vyjazdiť Hakimpura, ale ešte aj pozdraviť tribúny. O druhé miesto bojujú Northern Fighter a Ladín, ale súverénnym víťazom ceny Nestora sa stáva Hakimpur, PDS Millennium a tréner Jaroslava Brečku pod Pavlom Složilom mladším. Vyhrá Hakimpur, na druhom mieste Ladín pekným finišom. Tretí Northern Fighter. A na štvrtom mieste blízko k nemu a budú spoločne bojovať o druhé miesto, pretože náskok Hakimpura je pomerne výrazný. Hakimpur ako prvý, neohrozene na výbehovú prútenú prekážku, ktorú absolvuje úspešne. A pred Hakimpurom je posledných 250 metrov a toto bude defilírka. Pavel Složil bude mať čas nielen vyjazdiť Hakimpura, ale ešte aj pozdraviť tribúny. O druhé miesto bojujú Northern Fighter a Ladín, ale súverénnym víťazom ceny Nestora sa stáva Hakimpur, PDS Millennium a tréner Jaroslava Brečku pod Pavlom Složilom mladším. Vyhrá Hakimpur, na druhom mieste Ladín pekným finišom. Tretí Northern Fighter. A bolo štartované. Štart najlepšie zachytili Jarak a okamžite po odmávnutí získal výhodu 5-6 dĺžok pred svojou konkurenciou. Kone mieria na prekážku číslo 14 Horný živý plot, ktorý bude súčasťou kurzu 3-krát. Celkovo 14 prekážok absolvujú kone. Nebudú to tie najobťažnejšie, ktoré sú tu v areáli, ale kone pobežia 2-krát diagonálu. Kompletnú nasleduje malá vodná priekopa, vedie stále Jarak na druhom mieste. Northern Fighter, priebežne tretí Ladín, na štvrtom mieste Hakimpur, Magnetic Cable na 5. mieste a pole uzatvára Prince of Lyra. Pole roztiahnuté do 15 dĺžok zavedenia Jaraka s Martinom Cagáňom v oranžovom drese Lokotransu. Priebežne druhý cvála Northern Fighter v žltočiernom pod rukami Lukáša Matuského, dvojnásobného víťaza Veľkej Pardubickej. Tretí je Hakimpur, favorit Dostihovi osedle je takisto víťaz Veľkej Pardubickej, žokej Pavel Složil mladší. Na 4. mieste v týchto chvíľach Ladín, v jeho sedle veľmi skúsený prekážkový český žokej Marek Stromský. Nasleduje Magnetic Cable s žokejom Jaroslavom Miškom a na poslednom mieste s miernou stratou na predposledného koňa je Prince of Lyra za amatérom Janom Ilíkom. Kone smerujú na malý živý plot, prekážku číslo 10, prekážku, ktorú poznajú ako skúšobný skok a nasleduje veľký živý plot. Zatiaľ je to skokanský bez problémov. Pole v dobrom tempe, vedie šuriansky víťaz Jarak. Tam vyhral zadržanie o 15 dĺžok, ale samozrejme v oveľa menšej konkurencii ako tu v cene Nestora. Jarak pred Northern Fighterom, Pavel Složil posúva už bližšie Hakimpura k čelu Dostihov. Hakimpur teraz druhý, Northern Fighter priebežne tretí, potom je tam Magnetic Cable a Ladín, tvoriaci dvojičku na 4. 5. mieste. V závere štartového poľa je stále Ryšiak Prince of Lyra s Janom Ilíkom. Kone dokončili jednu diagonálu a nasleduje druhá. Takže opäť malá vodná priekopa, alebo malá priekopa a malý bullfinch na diagonále. Vedie stále Jarak. Teraz tam zadrobčil pred malou priekopou a na chvíľku ho v čele vystriedal Hakimpur a Northern Fighter, ale Jarak sa tam opäť vracia navigovaný Martinom Cagáňom. Druhý teda Hakimpur, veľmi aktívne pôsobiaci, trojnásobný prútenkársky víťaz, je vedený žokejom Pavlom Složilom mladším, s ktorým 3-krát zvíťazil. Tretí je Northern Fighter s Lukášom Matuským a dopredu sa posunul už aj doposiaľ posledný. Prince of Lyra, Ryšiak je teraz 4., za ním Ladín a Magnetic Cable nováčik nad ťažšími skokmi. To bude mať naozaj v tejto konkurencii ťažké. Vedie Hakimpur a Jarak. Hakimpur, Jarak a Northern Fighter. To je prvá trojica koní. Snažia sa odpútať od zbytku štartového poľa a mieria na dokončenie diagonály a už do cieľa. To máme 4 skoky celkovo. Hakimpur, Jarak v čele. Na 3. mieste Northern Fighter. Ladín sa ujíma 4. miesta. A máme tam pád. A padá práve Jarak. Jarak sa Martinom Cagáňom. Zdá sa, že koňovi sa nič nestalo, verme, že ani jazdcovi nič. Razom sa v čele ocitol Hakimpur a za ním Northern Fighter, tretí je Ladín. Tak ani v druhých prekážkových dostihoch nie sme celkom bez incidentu, verme, že nič ďalšieho sa nestane. Štvrtý je Prince of Lyra na 5. mieste, Magnetic Cable teraz skočil veľký živý plot a my smerujeme do rozhodujúcej fáze dostihov, do záverečnej fázy. Už len jediná steeplechase prekážka.
ktorú má teraz Hakimpur za sebou. Hakimpur a Northern Fighter. Dobre, tam útočil Ladin a ten sa posúva teraz cez Northern Fightera alebo blízko k nemu a budú spoločne bojovať o druhé miesto, pretože náskok Hakimpura je pomerne výrazný. Hakimpur ako prvý, neohrozenie na výbehovú prútenú prekážku, ktorú absolvuje úspešne. A pred Hakimpurom je posledných 250 metrov a toto bude defilírka. Pavel Složil bude mať čas nie len vyjazdiť Hakimpura, ale ešte aj pozdraviť tribúny. O druhé miesto bojujú Northern Fighter a Ladin, ale súverénnym víťazom ceny Nestora sa stáva Hakimpur, PDS Millennium a tréner Jaroslava Brečku pod Pavlom Složilom mladším. Vyhrá Hakimpur, na druhom mieste Ladin pekným finišom. Tretí Northern Fighter. Alebo Mr. Zuru, tak čo je u nich nové, alebo všetko pri starom? No tak všetko teraz aktuálne pri starom, chystáme sa o týždeň do Pardubíc, s obidvomi koníkmi sú prihlásení. Kaiser Walzer pôjde prvú kvalifikáciu a Mr. Zuru dvojku na 3300 metrov. Takže chceli by sme teda ten úvod sezóny aj tam relatívne dobre absolvovať. Prvoradým cieľom pre nás je, aby sa Kaiser kvalifikoval do Veľkej Pardubickej a potom sme sa mohli v kľude pripravovať na ten sezónny vrchol. No a Mr. Zuru bude smerovať do cross country Válečníka za obhajobou vlaňajšieho víťazstva. Budeme ich sledovať a držať vám palce. Ďakujem pekne. Dostih číslo 7 uzavrieme oficiálnymi výsledkami. Cena Nestora Steeplechase na 3600 metrov zvíťazil kôň číslo 4 Hakimpur a jockey Pavel Složil mladší. Druhé miesto kôň číslo 7 Ladin a jockey Marek Stromský. Tretie miesto kôň číslo 5 Northern Fighter a jockey Lukáš Matusky. Štvrté miesto a zároveň posledný kôň v cieli, kôň číslo 2 Prince of Lyra. Dostihy po páde nedokončil Jarak s číslom 1 a zadržaný bol kôň číslo 3 Magneticable. Výrok rozhodcu zadržanie 11, 1 dĺžka a ďaleko. Čas víťazného koňa 4 minúty 28 sekúnd a 8 desatín.